Za týmito dverami sa konalo neverejné rokovanie parlamentu, ktoré, ak sa vyslovené podozrenia potvrdia, vyplavilo neskutočnú špinu z orgánov činných v trestnom konaní. Hneď na úvod je potrebné povedať, že nejde o žiadne domnenky opozície, ale o zistenia štátnej bezpečnostnej inštitúcie. Správa SIS odhalila, že v polícii a na prokuratúre pôsobí organizovaná skupina, ktorá systematickým spôsobom ovplyvňuje konkrétne trestné konania vrátane mediálne známych prípadov. Má sa tak diať manipuláciou svedkov a využívaním tzv. Univerzálnych svedkov, ktorí sú pripravení vypovedať čokoľvek na kohokoľvek. Dôležité je aj to, že zistenia tajnej služby sú podložené dôkazmi okamžite použiteľnými pre vyšetrovanie. A práve tieto závažné skutočnosti boli predmetom tej pochybnej tajnej schôdzky štátnych špičiek, vrátane pani prezidentky. Bolo vysoko podozrivé, ako účastníci schôdzky jej skutočný cieľ zahmlievali. Napokon to už nevydržal Boris Kolár a spomínanú šokujúcu správu SIS poslancom prečítal. Možno by sme sa o týchto čachroch nikdy nedozvedeli, keby vo väzbe neskončil aj jeho nominant, bývalý riaditeľ SIS Vladimír Pčolinský. Nech už sú motívy Borisa Kolára akékoľvek, zdá sa, že sa odkryli nekalé praktiky, ktoré mohli dostať do basy aj mnoho nevinných osôb, a to či už z radou nominantov súčasnej alebo bývalej vlády. Organizovaná skupina určite nemohla pôsobiť bez vedomia súčasných vládnych politikov a po takomto škandále musí padnúť celá vláda. Pretože ak v minulosti niekto hovoril o štátnej mafii, tak tento pojem sa presne hodí na výkon súčasnej vládnej moci. Podpisy na odvolanie premiéra Hegera a jeho vlády sme už začali zbierať.